Aj obec Kopčany sa zapojila do osláv z tého výročia vzniku samostatného československého štátu. Pri tejto príležitosti a v rámci projektu 100 líp sa predposledná 99. lipa vysadila v blízkosti kostola svätej Margity Antiochískej. Na základe projektu Juhomoravského kraja s názvom 100 líp 100 osláv sa od marca tohto roku začali vysádzať lipy. 98 z nich bolo zasadených na rôznych miestach na Morave. 99. bola vysadená v Kopčanoch za prítomnosti hejtmana Juhomoravského kraja Bohumila Šimeka, župana Trnavského samosprávneho kraja Jozefa Vyskupiča, primátora mesta Holíč Zdeňka Čambala či starostu obce Kopčany Dušana Dubeckého a za doprovodu dýchovej kapely Májovanka. To spojení, jako které vlastně jsme zahájili už před měsícem, kdy jsme poklepali lávku, která spojí oba dva archeoparky, jak v Kopčanech, tak v Mikulčicích, tak je to takové poselství. A myslím, že obě dvě ty lípy tomu dávají takový hezký základ, že za 100 let ti oba dva národy se zde setkají. Strom lipa veľkolistá je národným symbolom bratov Čechov a Slovákov od všeslovanského zjazdu v roku 1848 v Prahe. Lipy sa začali vysádzať na 10. výročie československého štátu v roku 1928 a symbolizujú ochranu, lásku a vzájomnú pomoc a majú pripomínať nám i budúcim generáciám našu spoločnú minulosť. Tá lipa má význam. Nie len, že tie mosty nás spájajú, ale aj tie stromy, jak na jednej strane v Mikulčiciach, tak tu v Kopčanoch sú to slovanské stromy, stromy slobody a stromy, dovolím si tvrdiť, aj vzniku Československej republiky a toto nás väzuje. Po symbolickom zasadení lipy v tesnej blízkosti najstaršej sakrálnej stavby v strednej Európe, kostola svätej Margity Antiochískej, sa prítomní presunuli na starodávnom vozidle Škoda, ročník 1924 do obce Mikulčice, ktorá bude v blízkej budúcnosti prepojená lávkou cez rieku Morava, práve s obcou Kopčany, a kde zasadili poslednú stú lipu. Župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič nám porozprával o tom, aké sú plány s areálom kostola svätej Margity Antiochískej v rámci cestovného ruchu. Aby sme aj tento kopčianský areál dostali na úroveň toho mikulčického a keď to spojíme, tak aby ten cestovný ruch dával zmysel na oboch stranách Moravy a tým pádom vám viem na to odpovedať, jednoducho toto územie má obrovský potenciál, ktorý si myslím, že by sme mali čím skôr využiť. My Lipke želáme, aby sa jej darilo minimálne tak, ako jej iba o pár metrov vzdialenej staršej sestre, ktorá tento rok získala titul Strom roka 2018 a postúpila tak do celoeurópskeho kola v ankete Európsky strom roka. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.